snahe dosiahnuť svoju ideálnu postavu si často ľudia siahnú nielen na fyzické, ale aj psychické dno. Niektorí sa dokonca stanú otrokmi stravy, čo znamená, že na jedle a kalóriách si zakladajú viac, ako by bolo treba. S týmto úzko súvisí anorexia a bulímia, o ktorej sa budem rozprávať s mojou dnešnou hostkou, ktorou je Valentína Serileková. Ahoj, ja ťa vítam. Ty si si prešla poruchami príjmu potravy, preto sa tu vlastne stretávame. Ahoj. Ale nestratila si chuť žiť. To znamená, že by som aj premostila k tomu projektu, ktorý si vlastne ty založila. Môžeš nám o ňom bližšie niečo povedať. Uh -huh. Tak uh, projekt Chudžiť je v podstate celoslovenský projekt, v rámci ktorého pomáhame ľuďom a rodinám s poruchami príjmu potravy. A tým, že to spektrum poruch príjmu potravy je pomerne široké, že patrí tam okrem teda tej anorexia, boli aj napríklad diagnoza záchvatového prejedania, alebo aj taká tá ortorexia, že taká tá porevotná posednutosť zdravým životným štýlom, keď to tak zjednoduším. Takže zaberáme ako keby alebo pomáhame ľuďom, ktorí sa nachádzajú kade-tade na tomto spektre. A v podstate poskytujeme viaceré také programy pomoci, od napríklad bezplatnej anonimnej linky pomoci, cez psychologické alebo nutričné poradenstvo až po také skupinové a komunitné formy pomoci, čiže máme v Bratislave komunitný priestor, prípadne poskytujeme aj tzv. pír podporu alebo rovesnickú podporu, čo znamená, že ľudia, ktorí majú nejakú osobnú skúsenosť s poruchou potraví potravy a hlavne sú z nej uzdravení a majú už od toho odstup, tak u nás absolvujú také interné 50-dodinové vzdelávanie a na základe toho môžu ako súčasť týmu odborníkov túto skúsenosť zdieľať. Napríklad ja som tiež pír konzultantka a vďaka tejto skúsenosti dokážeme tak dávať nádej k tomu uzdraveniu a podporovať mladých ľudí, ale aj dospelákov vlastne v tom procese na ceste k uzdraveniu máš chuť žiť, dobre som to povedala, je to tak, nech nepovie niekto, že rozprávam za teba. <laughs> Myslím si, že dnes už určite, že veľmi si vážim ten život, ktorý mám a už dokážem cítiť radosť, čo pre mňa bolo v tej liečbe poruch príjmu potreby primárne v tej, v tej anorexii pomerne náročné, nakoľko uh, teda som mala aj výrazne depresívne prežívanie a dnes uh, už je ten život o mnoho slobodnejší od tej, poruchy, od tej poruchy príjmu potravy. A bolo to naozaj, až poviem, v takej rovine možno, že si naozaj mala pocit, že kvôli tomu nechceš ani žiť, že ťa to obmedzovalo na toľko, že si nevedela existovať vo svojom tele? Určite to bolo veľmi náročné, že tá porucha má veľmi často formu takého vnútorného kritika. Takého ako nejakého hlasu, takého hlásku, ktorý je veľmi... Trízniaci, veľmi taký šikanujúci, ktorý v nás vyvoláva aj nejakú úzkost, tá choroba je veľmi úzkostná a vyvoláva až také veľmi silné pocity odporu, znechutenia voči samému sebe a takého, až po, takého pocitu až seba potrestania sa je veľmi náročné v tom tele vydržať a aj preto vlastne máme tendenciu nejak ho meniť a tým, že aj ja som teda mala aj depresiu a mala som aj, myslím si, že celkom náročné úzkosti v spojitosti s tým ochorením a nevedela som s tým nejako pracovať, hlavne v určitej fáze toho ochorenia, tak bolo pre mňa ťažké vydržať v tom celom. Mm -hmm. Ty si prešla aj anorexový bulimiou, ale nedá sa povedať, že dostala som ju vtedy aj vtedy, ako niekto povieš, dostal v tom veku rakovinu napríklad, ale prejavovalo sa u teba už, ako som sa ja dočítala, vo veľmi skorom veku, 8 rokov. To bolo nejako, keď si povedala, že si pocťovala možno pri vyskúšaní, tuším mnoha to bolo, že si mala brúško, ktoré sa ti nepáčilo, je to tak? Tá porucha príjmu potreby, ona sa tak vyvíja a mm, pomaličky sa tak častejšie objavuje v tom živote človeka, pokiaľ ju jednoducho nedokáže podchytiť. A, takže aj u mňa sa to ochorenie tak postupne vyvíjalo a viem povedať, že približne keď som mala 15, tak to u mňa tak prepuklo. Niekedy sa stáva, že počas trvania toho ochorenia sa to ochorenie tak posunie na tom spektre, ktoré som spomínala. Aj u mňa teda tým, že som sa liečila aktívne približne nejakých 5 rokov, tak počas tej liečby, tým, že bola taká kostrbata uh, niekedy a, a dlho, dlhšie trvala, tak, tak aj ja som sa tak posunula z tej anorexie do tej bulímie. Ale není to pravidlo, samozrejme. Uh -huh, k tomu sa určite vrátim mal zaujalo, uh -huh. zaujalo ma, že v čom bola kostrbata. Tak ono Možno v uh -huh. ako si to ty, že si sa nechcela v podstate vyliečiť? To, že sa človek nechce vyliečiť z toho ochorenia, môže byť pre to ochorenie niekedy alebo pre určitú fázu tej liečby také charakteristické. Veľmi často, opäť není to pravidlo, ani nechcem všeobecňovať, ale veľmi často sa stáva, že z tej fázy nemám problém a nepotrebujem pomoc. Dostaneme do fázy, že mám problém, ale nechcem pomôcť, až do toho, že mám problém a chcem ho riešiť až do toho, že už nemám problém, lebo už, už som vyviečená. Takže niekedy to môže byť až taký, takýto cyklus. Ale tu kostrba, to som vnímala možno, že skôr tak ako keby systémovo, že oh, určite vo veku, kedy som sa, alebo v časoch, kedy som sa ja liečila a myslím si, že aj teraz je to ešte z veľkej miery tak. Jednoducho tá, tá pomoc je taká, ten, ten systém není dostatočný. To znamená, že čakáme, kým nájdeme psychiatričku, oh, alebo psychiatra, potom ja napríklad som najskôr mala len psychiatričku, až potom som sa dostala neskôr do terapie, potom vlastne som terapiu a psychologa ani nemala a v podstate k nutričnej špecialistke som zašla až keď som už sa sama aj živila a sama som si aj tú, tú pomoc platila. Takže nikdy som úplne nemala taký ten celostný tým odborníkov, že by som mala aj psychiatričku, aj lieky, aj psychologičku, aj nutričnú. Nehovoriac o nejakej komunite ľudí s podobnou skúsenosťou. To som ja nikdy úplne nezažila a práve preto sa ten systém snažím teraz aj v rámci ich učiť вытворить. Uh -huh. Zaujímavé sú tie fázy, ktoré si začala spomínať. Aké všetky teda existujú? Musí tam byť nejaké asi uvedomenie si, pretože človek, keď má možno pocit, že v tom svojom živote žije s tým jedlom a je mu to prirodzené v poriadku, tak sa v podstate jeho očami nemá z čoho liečiť. To ochorenie je taká, môžeme to vnímať aj ako nejakú takú barličku. Povedzme, že keď máme nejakú úzkosť a nevieme ju nejako inak zvládnuť a zistíme, že nejaká forma správania, napríklad odopretie si toho jedla alebo naopak prejedanie sa na v tom krátkodobom meritku funguje, tak je pre nás náročné jednako si pripustiť, že máme problém a je pre nás hlavne náročné sa toho problému zdať. A túto schému môžeme aplikovať napríklad aj na iné formy závislostí. Um, a v tých poruchách príjmu potravy je to veľmi podobné, že spočiatku sa nachádzame v tzv. fáze, môžeme to nazvať prekontemplácia takým zložitým výrazom, alebo proste v takom nejakom odpore, alebo v nejakom popretí, alebo v neuvedomení si toho, toho ochorenia alebo nejakého problému. A až tak nejako postupne, pomaličky tým, že to ochorenie má naozaj negatívne dopady na zdravotný stav. Ja si tiež na sebe pamätám, že som bola stále slabšia, um, aj fyzicky, aj psychicky, samozrejme, by bolo stále horšie. Až... Hovorí sa, že aj vlasy rednú napríklad. Určite kosti, spadajú nechty. vlasy presne tak, že, že začínajú sa napríklad pri mentálnej anorexii preovať účinky a proste dopady toho hľadovania, ktoré sú závažné. Je, že človek je veľmi unavený, je nervózny, podráždený, izoluje sa, uzatvára sa, stráca v podstate priateľov je taký zoslabnutý, napríklad veľmi často zabúda, pretože jednoducho nemá tú energiu. Takže prejavujú sa tieto následky, zhoršuje sa ten psychický stav, prídu úzkosti, človek sa môže naozaj dostať do depresie, môže sa prejaviť akože naozaj rôzne vzorce správania. Napríklad niekto, kto aktívne vracia, tak môže začať vracať krv, že už proste ten pažerák, už sa prejavia tie, tie rány a to poškodenie. Takže tam, tam, sa naozaj môže stať čokoľvek. Napríklad spom Spomenula som si teraz, že jedna klientka napríklad odpadla a vtedy to bolo pre ňu takéto uvedomenie si. Že pozor. Že áno, že pozor, že sa niečo deje. Prípadne nedávno som si teraz tiež spomenula na jednu klientku, ktorá ona povedala, že prvýkrát vlastne cez tú terapiu, že na tej terapii alebo v tom psychologickom poradne v spolupráci so psychologičkou, že prvýkrát počula mu seba, že vlastne čo hovorí a že vlastne ako z nej vyznieva tá choroba. Mm -hmm. Jednoducho môže prísť nejaký moment, kedy si v tom živote uvedomíme, že my naozaj ten problém máme, že už to není v poriadku, že to naozaj nie je niečo, čo nás ťaha k tomu cieľu napríklad mať sa rád alebo akceptovať samú seba. Lebo to je veľmi často, čo sa skrýva za tým, za tou celou symptomatikou. Takže vtedy môže prísť ten moment a vtedy si tak uvedomíme, že aha, máme problém. A potom prichádza tá náročná fáza, že vlastne či to chcem riešiť a ako to vlastne chcem riešiť a či to vlastne zvládnem. Pretože tá liečba nie je ľahká, je veľmi pomerne náročná, aj keď akože absolútne stojí za to. A niekedy ten človek napríklad nemusí mať úplne podporné prostredie, môže sa v tom cítiť sám. Takže ako keby ten cyklus má také rôzne nástrahy, ale teda zo svojej skúsenosti viem povedať, že, tie nástrahy sa dajú prekonať a, a, dá sa určite uzdraviť. Určite sa ťa na ne ešte opýtam, ale mňa by zaujímalo, lebo ja si myslím teda podľa toho, čo viem a poznám ťa, že ty si z rodiny v podstate, kde teba asi niekto nedehonestoval alebo tak, že prečo to vlastne napríklad aj u teba z takých dobrých pomerov prepuklo? Viem, že si tiež spomínala, že možno si mala sestru, ktorá sa ti zdala úspešnejšia v škole, alebo tak, že čím to bolo? Tak um vo všeobecnosti môžeme vlastne poruchy príjmu potravy považovať za také ochorenie, kde nevieme ukázať na jednu jedinú vec, prečo to ochorenie vzniká, ale hovoríme, že existuje viacero faktorov, ktoré sa tak navzájom ovplyvňujú a je to taká mozaika, že prečo to ochorenie napokon prepukne. A môj príbeh nie je v tomto ničím minimočný, je to taký, také štandardné, že určite som mala jednako nejakú genetickú predispozíciu, určite som mala takú tú osobnosť, ktorá, má, ktorá, je taká predispozičná, hej, že som bola perfekcionistka, zameraná na výkon s nízkym sebavedomím. Chýbalo mi trošku vnútorné bezpečie, ťažko som zvládala stres, bola som veľmi úzkostná. No a zároveň e, téma hmotnosti veľmi rezonovala aj v mojom blízkom okolí a aj v mojom širšom okolí. Cítila som aj nejaký rovesnický tlak, ktorý podľa mňa zažívajú tínežery veľmi bežne. Hej, v škole sa rozpráva medzi dievčatami, ale aj medzi chalanmi, hej, kto ako vyzerá. Je tam prítomný nejaký ten body shaming, nejaká tá šikana zameraná na telo. Ale je to naozaj o tom, že napríklad počujeme, ako naši blízki alebo naši kamoši len komentujú to, ako niekto iný vyzerá. Hej, že z domu návšteva a niekto povie, že fú, no, tak tá sa dobre opustila, hej, ako, mm -hmm. ako pribrala. A zase napríklad to dieťa to veľmi vníma a že tá téma hmotnosti a toho výzoru začína byť niečo dôležité. A že keď počujeme, ako niekto iný komentuje naše okolie, tak zrazu máme pocit, že čo ak takto hovorí aj o nás. Čo ak to, ako ja vyzerám, vlastne ovplyvňuje to, ako ma majú radi druhý, alebo ako o mne hovoria, ako ma vnímajú. To znamená, že tá hmotnosť a ten výzor začína byť veľmi dôležitý a prepája sa s tou sebahodnotou, čo je pri poruchách príjmu potravy kľúčové. No potom samozrejme je to aj nejaký, nazvime to ideál krásy, je to nejaká kultúra, v ktorom žijeme a um... Sú to samozrejme sociálne siete, aj keď ja som nebola ešte to dieťa vyrastajúce v tej dobe z sociálnych sietí. Pamätám si, že Instagram som mala až akože v tínedžerskom veku. Uh, takže, ale dnešné decka to veľmi ovplyvňuje, pretože to vytvára nejaký nový normál, ktorý ovplyvňuje to, ako my vnímame takéto normálne telo. Hej. Uh -huh. Tiež si pamätám napríklad, že ja som mala celý čas v hlave zakorenené, že to, normál, to ako normálne má vyzerať že na je, že má ploché brúško. A vlastne až tou liečbou sporu príjmu potravy som vlastne zistila, že žena má maternicu a že proste je normálne, že to brúško je vypuklé. A, alebo že tie tela sú rôznorodné, že je normálne, že žena proste bude mať napríklad okolo brúška nejakú väčšiu mieru podkožného tuku a nebude ho mať väčšie proste ploché ako pokrievka, lebo je to nejaká prírodzená stavba tela a že ľudské tela sú rôzne a že niekedy po večeri nás nafúkne a je to v poriadku. Takže aj taká tá akceptácia tej rôznorodosti, prípadne taká tá nejaká normalizácia niečoho, čo je nereálne, čo je ideálne, tak to je tiež ďalší vplyv. Takže, ako už rozprávam veľmi dlho, sama to cítim, ale že uh, aj na tom veľmi tých pekne je veľa, jednoducho. že je toho veľa. Mm. Na, ono v podstate sa to tak nejak ovplyvňuje, doplňa a potom povedzme, že tínedžer príde do nejakého obdobia, ktoré je pre ňoho nejakým spôsobom zaťažujúce a náročné. A to môže byť pandémia, napríklad COVID-19, môže to byť vojna na Ukrajine, ktorá prišla. Ale môže to byť aj niečo, čo sa ho bezprostredne dotýka. Napríklad v zmysle o, nejakých problémov doma, alebo proste maturitný skúšok v škole, m, nejakého rozchodu alebo nejaké interakcie s, nejakým, s nejakou prvou láskou. Tam môže byť fakt, kadečo. A, a, vtedy ako keby to tak nejako prepukne. Niekedy to prepukne po knihe kvôli jednej poznámke, že napríklad, že ty máš tučný zadok. A vtedy to tak ako odštartuje tú, to ochorenie a, a už, už sa v tom ten človek môže zacykliť. Ale aby si niekto nemyslel napríklad, že ty si mala povedzme nejakú nadvahu, ty si práve, že aj športovala v tom čase, čo je možno pre niekoho paradox, že si robila aj atletiku, by som povedala, možno aj vrcholovo, čiže tvá postava musela byť v podstate vyšportovaná alebo, alebo dobrá. Ja som nemala nadváhu, aj keď možno, že je zaujímavé, že nadváha je, jeden z, je jedným z rizikových faktorov. Aj poznám teda viacero napríklad našich klientiek, ktoré boli obézne ako dieťa, mali nadváhu. A práve napríklad o, tým, že o, si zažili buď šikanú zameranú na hmotnosť alebo nejaké komentovanie, tak jednoducho boli v tom riziku a zacyklili sa už potom v tých poruchách príjmu potravy. A napríklad tiež možno, že zaujímavosť v tom športe je tiež zvýšené riziko vzniku poruch príjum. Potreby, lebo o to je tam väčší tlak na to, aby to telo nejako vyzeralo a aby podávalo nejaký výkon. Tiež existuje nejaká predstava alebo nejaké tie poznámky o tom, že čím je človek ľahší napríklad v tej atletike, tak tým je rýchlejší, čo nemusí byť samozrejme pravidlo, obzvlášne u dospievajúcich detí, kde síce človek beha majstrovstva Slovenska, ale akože stále o nič nejde. Nie je to, nie, nie to olimpiáda. A obzvlášť u dospievajúcich je to, je to proste riziko, lebo to telo sa vyvíja. Ja si tiež pamätám, že ako náhle som začala chudnúť a tá hmotnosť mi klesla, aj môj výkon sa začal zhoršovať neprinieslo mi to nejaké, nejaké úspechy. Takže ono v podstate v riziku sme, či máme hmotnosť normálnu, alebo ju nemáme. Ako náhle napríklad ideme do toho kalorického deficitu a máme tu predispozíciu, tak už sa, ja to tak jednoducho nazývam, že vieme v tej poruche zacykliť. Uh -huh. Ja by som chcela vedieť, ako to tvoje obdobie vlastne vtedy vyzeralo. Rozprávame teda približne o tých 15 rokoch, čo bolo vlastne pred 8 rokmi. Tak ako to vyzeralo? Presne ako to ovplyvnilo, už vieme do istej miery. Teda ten šport išiel výkon dole. Možno pre zaujímavosť, ako vyzeral tvoj jedálniček, začal si určite postupne uberať a vlastne ako to v konečnej miere ovplyvnilo aj tvoje vzťahy a vlastne ako tvoj život vtedy vyzeral. Tak v podstate porucha príjmu potravy ovplyvňuje naozaj, že asi každý aspekt života ovplyvňuje to, ako naše, ovplyvňuje naše správanie, to, ako sa cítime, to, ako vnímame sami seba, ovplyvňuje naše vzťahy, naozaj ovplyvňuje náš školský výkon, ovplyvňuje úplne všetko. A u mňa a je veľmi bežné, že to začína takým takou túžbou po zdravom stravovaní, zdravom životnom štýle, ktorý však postupne už vôbec nie je zdravý, lebo má prísne pravidlá a veľmi nás obmedzuje. Takže aj ja som jednako o, začala ešte viac hýbať, až to bolo také nutkavé hýbanie, taká potreba proste nakrokovať dostatočný počet krokov, mať XY hodín tréningu. Prípadne začala som manipulovať s tou stravou, to znamená, išla som do nejakej reštrikcie, začala som vylúčovať nejaké potravinové skupiny, prestala som jej sladké, sacharidy a tak ďalej, že ten jedálniček sa veľmi zužoval. Tým, ako jednoducho moje telo hľadovalo, tak sa to prejavovalo tým, že som začala byť veľmi nervózna, podráždená. Také tie klasické pocity, ako keď už sme hladní pred obedom. Neustále som myslela na jedlo, takže ani to takéto... Nevedela som byť prítomná, napríklad, keď som bola s niekým, lebo tie myšlienky stále smerovali k tomu jedlu tým, že som bola hladná. Čo malo na môj život, myslím si, že aj spätne taký veľký dopad je, že som sa tak dostávala do veľmi veľkej izolácie a stratila som priateľov a práve kvôli tomu, že ja sama som sa od nich začala odťahovať, že ten môj deň začínalo naplňať v podstate uh, jedlo a to, čo jem a to, čo vlastne nejem a ako zvládnem vydržať ten pocit hladu. Um, tiež som sa zamotala už do takého rátania tých kalórií, do počítania, do odopierania si toho celého. Potom prišli úzkosti, uh, v podstate také veľmi nutkavé myšlienky uh, na to, ako sa cítim vo svojom tele taký veľmi silný pocit tučnoty, ktorý v podstate bol nereálny, lebo bol aj prítomný taký skreslený sebaobraz až neskôr blúdne prežívanie. Takže v podstate, ako som šla hlbšie a hlbšie do toho ochorenia, tak v podstate môj deň vyplňalo naozaj to jedlo a vlastne to nejedenie a to odopieranie si toho, toho, celého. Až napokon v podstate som zostala doma aj, aj s ochorením a, a bola som tak nejak utopená už v tom vlastnom svete. Reálne si na tom tanieri ty čo zjedla napríklad za ten deň, čo vyplňalo teda tú stravu. Tak ono, ja by som aj podotkla, že to, ako jedáva človek s mentálnou anorexiou, je že strašne individuálne. Že máme takú veľmi stereotypnú predstavu, že keď to teraz tak akože prehrotím, že anorektičky nič nejedia. A ja by som mal chcela povedať, že je to veľmi stereotypná predstava, pretože ľudia s mentálnou anorexiou jedia. Niekedy sa nám môže zdať, že jedia normálne alebo jedia zdravo. Ale jednoducho ten príjem nie je pre nich dostatočný a dostávajú sa do nejakého, do nejakého hľadovania. Takže aj ja tým, že som bola vo výkonnostnom tréningu, tak v podstate som jedávala na moje pomery máličko. Jedávala som tak veľmi, veľmi okliečne. Nechcela by som nazvať zdravo, pretože to vôbec nebolo zdravé, ale jedla som naozaj, že poväčšine zeleninu prípadne nejaké také tie zdravé a čisté potraviny, ktoré ale proste pre mňa neboli dostačujúce pre, pre tie moje potreby, hlavne aj výkonnostného športu. A, a bolo to tak nedostačujúce. Nechcem povedať, že ide ruka v ruke anorexia a bulímia, ale častokrát to práve z tej anorexie, keďže človek hľaduje, asi preustí do toho, že potom príde to prejedanie a následne vracanie. Bolo to tak aj u teba? Môže, nemusí. Akože keď som sa pozerala na nejaké štúdie alebo na nejaké výskumy, tak ten posun na tom spektre poruch príjmu potravy sa deje. A môžem to konkretizovať, že my pri mentálnej anorexii napríklad poznáme typ mentálnej anorexie, ktorý nazývame, že je taká reštriktívna anorexia. A to je taká tá klasická mentálna anorexia, ktorá zahrňa teda to znižovanie kalorického príjmu a zvyšovanie toho výdaja. Potom poznáme aj tzv. binging purging mentálnu mm -hmm. anorexiu a to je mentálna anorexia alebo je podtyp, kedy dochádza aj k záchvatovému jedeniu, aj teda takú vraceniu, ale stále sa nachádzame ešte v tej štruktúre mentálnej anorexie a pohyb alebo posun medzi týmito diagnozami je okolo 60%. Takže nie každý to spraví, ale je to pomerne, pomerne bežné. No a potom sa človek vie z tej mentálnej anorexie, dostáva do tej mentálnej bulímie a to je okolo tých 30%, takže zase není to, že, že by to bolo teraz pravidlo, um, ale že ten pohyb tam proste môže nastať. Niekedy samozrejme pri liečbe mentálnej anorexie dochádza k tomu, že ten človek môže zažívať také obdobie, my to nazývame, že dojedania a nejedná sa vtedy ani o diagnozu záchvatového predania, ani o bulímiu, ale je to taký naozaj, že niektorí ľudia to že extrémny hlad. Je to naozaj taký zvýšený apetít, kedy to telo ako keby dobieha to, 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 to také, nechcem to že zabudnuté alebo zameškané, ale jednoducho, že to telo tak ako keď sa topíme a niekto nás vyťahne na breh, tak vtedy máme také to, že... Takú, také, že veľmi rýchlo dýchame a ten mozog sa potrebuje ubezpečiť, že je to v poriadku a toto sa trošičku deje aj pri tej liečbe z mentálnej anorexie niekedy, ale ono to potom to liečbou dokáže ústať. Pri tej mentálnej bulímie je to také Um, takéto impulzívne, závislostné správanie, kedy jednoducho sa prejedáme, strácame kontrol nad tou situáciou, dokážeme zjesť naozaj veľké objemy jedla a toto sa môže diať niekoľkokrát do týždňa až niekoľkokrát do, um, jednoducho do dňa a potom prichádzajú veľmi silné výčitky, úzkosti a nejaká forma kompenzácie, teda buď to vrácanie alebo excesívne cvičenie a tak ďalej. Takže ja som sa teda prehúpla do tej, do tej bulímie a bolo to veľmi zvláštne v tom, že to ochorenie uh, sa, si, sa prejavuje tak trochu odlišne, hej, že je také, že ja som najskôr sa tak ako v tom tak stratila, že som hovorila, že, že, alebo som mala taký pocit, že kde sa stratila moja silná vôľa, hej, ktorá mm -hmm. v tej anorexii uh, si ju tak akože ceníme, mm -hmm. ale pritom je to vlastne všetko len nejaká choroba. Uh, Zrazu som sa musela nejak teda vysporiadať s tým, že už ako keby si nedokážem jedlo odoprieť a vtedy tým, že som bola v poruchách príjmu potravy, tak to pre mňa bolo dosť tragické. Ale chcem povedať, že napriek tomu, že tá symptomatika je trochu odlišná, tak si stále myslím, že to ochorenie je v mnohom podobné. Stále a tá liečba v podstate stojí na rovnakých základoch. Stále je potrebné mať dostatočný príjem, a zmeniť pohľad na seba, na svoje telo a, a v podstate ako z tej anorexie, tak aj z tej bulímie je cesta von. No a kedy si to ty uvedomila, že niečo nie je v poriadku a presne chceš to zmeniť a chceš ísť von z tejto cesty? Tak to bolo ešte v podstate na tom začiatku, um, ako som teda padla do mentálnej anorexie, tak to v podstate ten pád bol potom už taký veľmi rýchly, že, že tá mentálna anorexia dokáže veľmi rýchlo postupovať, takže aj v podstate som sa dostala do podváhy a aj ten môj psychický stav bol proste náročný a... Ja som si tak nejak vtedy uvedomila, že, že to ochorenie mi v podstate nikdy neprinesie to, čo, po čom som túžila. Že ja som strašne túžila mať ten taký pocit dostatočnosti, že som niečo dokázala, že vlastne teraz môžem byť so sebou spokojná, že, že teraz niečo znamenám, že teraz mám nejakú hodnotu. A neprichádzalo to ani po žiadnom, každom z hodinom kile, mala si pocit, že nikdy stále nie si to nebolo dostatočno. dosť. Nikdy to nebolo hmm. dosť. A to je podľa mňa ten, taká tá najväčšia slučka mentálnej anorexie, ktorá nám stále slúbuje, že a ešte nižšie a ešte nižšie a teraz to už bude, ale... Ja to tak hovorím, že ona nám nikdy nezavr... nezavesí na krk tú medailu a nepovie nám, no tak a teraz budú do sebou spokojná, a teraz sa ti to podarilo. My nikdy nebudeme dosť. A ten stav, ktorý nám to prinesie, to v podstate, že to človeku naozaj dokáže zničiť celý život. A pre mňa to bol taký veľmi silný moment, že už som si uvedomila, že ja vlastne už nemám kam ďalej ísť. A že vlastne to takéto ocenenie, ktoré vlastne ja chcem sama od seba, hej, povedzme si to úprimne, tak ono nikdy nepríde a skres tú mentálnu anorexie si ho nikdy nedokážem dať. Takže to východisko vlastne bolo, že môže mi to dať len tá liečba, že len tou liečbou dokážem získať v podstate ten život, ktorý chcem, ten život, v ktorom dokážem cítiť radosť, chodiť zase na tréningy, byť prítomná pre svojich kamošov, pretože teraz som len v podstate telo bez duše, že len oni niečo hovoria a ja len myslím na jedlo a chcem byť sama. A to nebol život, ktorý som chcela, takže to bol pre mňa, bolo to asi leto v roku 2016 a to bol pre mňa taký, také obdobie a taký ten moment, kedy som si povedala, že ja neviem ako, ale pokúsim sa z toho nejako dostať. Nechcem to určite prirovnať k iným závislostiam, keď sú ľudia napríklad závislí a rozhodnú sa liečiť, ale taktiež možno majú takéto odhodlanie, ktoré nakoniec vyprší, alebo taktiež to s nimi nemôžu ľudia častokrát zdať, pretože to nevydržia na prvýkrát. Ty, keď si sa rozhodla v tom roku 2016, tak naozaj poviem, že vtedy si sa začala liečiť a vyliečila si sa a teda doteraz si v podstate zdravá, máš jedlo pod kontrolou, alebo prišli potom aj tak tie myšlienky, ktoré ťa v podstate stále vnútri ukrižovali. No, Liečba z poruch príjmu potravy a možno, že aj z iných závislostí alebo z iných psychických poruch, ona nikdy není lineárna. Že nikdy to není, že sa raz rozhodneme a zrazu je to všetko v poriadku. Že vravím, že aj od vtedy mne tá liečba vlastne trvala 5 rokov, ale u niekoho to trvá naozaj krátko. Ideálne hlavne vtedy, keď to začne riešiť pomerne skoro. A u niekoho to môže zase trvať ešte dlhší časový úsek. Ono naozaj je to v tomto individuálne. To je taká kúzelná vetička. Je to individuálne, ale je to tak. Um, takže aj u mňa to bolo, že, že prišlo, že boli proste momenty, kedy... Tá moja, taká, tá, tá moja zdravá časť a tá túžba ku zdraveniu naozaj boli silnejšie než tá choroba a, a proste spravila som nejaký posun. A potom boli momenty, kedy som sa tak k tej chorobe vracala, kedy som tak spochybňovala, kedy som sa tak v tom zase cyklila, alebo kedy to bolo, že sa to tak, by som to nazvala, že zhoršoval ten stav. Ale že aj keď to tak mohlo vyzerať, že sa tak môj tatko to tak nazýval uh, v, tom, v tých takých bezútešných stavoch, že, že, že zase sa vracia až späť, tak ja si reálne nemyslím, že som sa vrácela späť, že je to takéto prirodzené, že proste posunieme sa dva kroky vpred a jeden vzad, ale stále sa posúvame. A, a napokon som sa tak posunula v podstate, že dnes už, už Myslím si, že už s istotou, lebo bolo to také dosť challengeujúce, bola to výzva. Som, tak, som sa to až netrúfala si povedať, že som zdravá a že som uzdravená. Ale už som sa na to tak viac zvykla, že, že áno, že už som uzdravená z poruch príjmu potravy a, že v podstate už, už, som taká slobodná od toho ochorenia, že nevnímam nejaké tie symptómy na sebe. Či ťa môžeme povedať, nezaujímať ťa vôbec, že to, čo zješ, nekontroluje, že ti jednokoľko vážiš napríklad presne, aké máš brúško alebo tak ďalej, že vidíš v tomto zmenu. Tak... Či by si klamal, keby povieš, že naozaj, že niekedy ťa predsa len netrapí, že či mi niekde niečo neodstáva, že som zjedla niečo nezdravé. Ale podľa mňa je také, ako keby, že že je to také ľudské. že, že Podľa mňa sa nepohybujeme úplne, že v čierno svete, mm -hmm. že buď to absolútne riešim, alebo to, že vôbec neriešim. Ale skôr je to také, že tak, že, že napríklad, že keď zjem čokoládu, alebo zjem proste nejakú nutrične menej hodnotnú potravinu, tak z toho nemám výčitky, mm -hmm. lebo je to potravina. Nespravila som žiadny trestný čin, len som zjedla čokoládovú tyčinku, nič strašne sa nestalo. Tiež napríklad uh, niekedy mám taký, nazvime to, že bad body image deň, že, že proste... Ako každá žena sa necítiš ako pekne, každá žena proste, sa snažíš. Že, že niekedy, niekedy, proste sa cítim, ale podľa mňa každý muž a žena má niekedy taký deň, že, že sa cíti proste na prd a najradšej by si len dal voľné tričko a, a proste zabadil sa do deky a pustil si seriál. Takže to niekedy mávam, ale o, ako keby, že uvedomila som si a ja som o tom pomerne hlboko presvedčená, že, že bez ohľadu na to, ako mám hmotnosť, tak to nemení to, aký som človek. A že rozumiem, že o, moje telo sa už nejak tak asi ustálilo v nejakej prírodzenej hmotnosti, pretože si nekontrolujem stravu alebo nekontrolujem si ten pohyb. A napriek tomu to telo v podstate si už roky drží nejaké rozmedze hmotnosti, že tá hmotnosť sa tak nejak v ňom pohybuje. A je tiež v poriadku, že niekedy proste mám toho pohybu menej, lebo mám povedzme väčšiu pracovnú záťaž, alebo som chorá a niekedy mám zase pohybu viac, lebo napríklad mám viac času a je pekné počasie a môžem si ísť napríklad zabehať. Um, a určite napríklad mi niekedy príde do hlavy myšlienka, bola som napríklad v Taliansku a viem, že som jedla pizzu. A prišla mi do hlavy myšlienka, že, že, že či je to ako keby pre mňa vhodné, že koľko to má kalórií a, a ako veľmi z toho priberiem, ale ale je to len myšlienka. Ja rozumiem, že tá myšlienka nemá moc, pretože som v Taliansku a chcem si dať picu a z jednej pice sa proste nič nestane. A viem, že budem počúvať to svoje telo a proste najem sa znovu, keď mi tá pizza akože vytrávi. Že... Máš kontrolu v podstate nad myšlienkami. Že nemáš výčitky. To je ten rozdiel, môžeme povedať. Myslím, mylosti. že som pochopila, že myšlienka je len myšlienka. že to nie je automaticky pravda, že za deň mám strašne veľa myšlienok, <laughs> ako každý z nás. Takže ja by som to povedala, že myslím si, že tie myšlienky na moje telo a na jedlo stále sú. Sú v takej ale prírodzenej miere. Nemajú, nie sú zahlcujúce, nespôsobujú mi úzkosť a nemajú nado mnou moc. Ale to neznamená, že vôbec nie sú a podľa mňa ich asi má v nejakej malej miere každý z nás. Mm -hmm. Ty si spomenula aj toho tatina, tak ja by som sa chcela opýtať. Ty si raz do denníčka napísala, že všetci všetci ma chcú zničiť, chcú, aby som pribrala. A hovoríš aj teda, že si odmietala sa niekedy vylečiť vlastne, kedy na to prišli rodičia, aký mali k tomu oni postoj. Lebo už ťa mm. oceno poznal potom asi dosť dobre, keďže <laughs> si spomenula tú vetu, ktorú ti povedal. Určite. Uh, moji rodičia v podstate boli uh, jedni z prvých ľudí, čo si to tak už potom postupne začali všímať. Zpočiatku uh, uh, z uh, to myslím si, že asi bola, že možno sestra, možno teta, ktoré to tak nejak začali registrovať, ale v podstate už potom rodičia spozornili a začali to aktívne riešiť, takže našli psychiatričku, našli odbornú pomoc. A ja som už bola ten, ten človek vo fáze, nič mi není, nie, nechajte ma tak a bolo tam až také akože veľmi hlboké presvedčenie a taký strach z toho, že však vy len chcete, aby teraz som pribrala, vy mi chcete oblížiť a proste... je to také veľmi podobné, ako keď je niekto asi závislý a chcete mu na tú drogu siahnuť. No tak není s tým úplne šťastný ani spokojný. No a v podstate ono pri poruchách príjmu potravy to není, že závislosť od jedla alebo s jedlom, ale je to skôr takéto závislostné správanie. Hej? Čiže sme závislí od toho, že si to jedlo odopierame, od toho hladovania alebo od toho prejedania, proste od tej nejakej manipulácie a od nejakých spôsobov, ako si kontrolovať tú hmotnosť. Je to nejaká forma kontroly, ktorú som ja teda pustiť nechcela. Ale rodičia to so mnou nevzdali a bolo to pre mňa veľmi dôležité, hlavne v tých začiatkoch. A že proste so mnou, so mnou, vytrvali, aj keď som teda najskôr sa liečiť nechcela a, a, v končnom dôsledku mi v, tých, v, podstate v tom prvom roku liečby naozaj že veľmi, veľmi pomohli. Uhum. Ty si tento rok nedávno oslavila, teda 23. narodení, k čomu ešte tak dodatočne teda gratulujeme. Ďakujem. Ale teda, ako by si možno opísala tento rok, kde sa vidíš práve teraz v týchto 23 narodinách oproti tomu, ako si bola vlastne predtým? Vnímaš v čom tu najväčšiu zmenu, okrem toho, že možno si sa naučila akceptovať samú seba? Tak je to v mnohom veľmi, veľmi iné. Uh, verím, že som trochu staršia a že spolu s tým som aj aspoň trochu skúsenejšia a aspoň trochu múdrejšia, než som bola vtedy. Ta um, tá liečba z poruch príjmu potravy, alebo aj akože roky už potom, čo sa už aktívne neliečím, pre mňa je každý rok nejaký, ako keby nejaká nová cesta, že, že trošku sa spoznávam ďalej, hej, pekným podľa mňa príkladom je, že aj v súčasnosti chodím na, na terapiu a k psychologičke napriek tomu, že neriešim ako keby poruchy príjmu potravy alebo nejakú konkrétnu diagnózu, ale stále mi to príde veľmi dôležité spoznávať samú seba a že je to taká súčasť pre mňa nejakého seba rozvoja. Vidím v tom veľký zmysel. Určite mám viac práce a viac stresu s tým spojeného, ako to bolo predtým. Určite sa trošku zmenil aj ten môj, ten môj rebríček hodnot a určite aj proste ľudia, ktorých mám v tom živote a ktorých si veľmi vážim. Ako keby Veľa vecí sa odvtedy zmenilo, aj keď si povedala, že už je to 8 rokov. Ja sa inak ospravedlňo, že som povedala, tvoj vek ženy sa nemá hovoriť, koľko no, majú rokov. To, ale my že... sme to nejakým spôsobom <laughs> museli premostiť. To je taká vzúka. Takže akože, ten život sa mení a ja stále verím a myslím si, že určite sa mení k lepšiemu. A stále ako keby zažívam také momenty, že si tak akože uvedomím, že wow, že že aké je to byť od toho slobodná, že to vôbec nie je samozrejmosť a že, že tá kvalita života je proste neporovnateľná, než keď sme s tými poruchami príjmu potravy. Uh -huh. Ja som ťa aj poprosila, ty si nám doniesla sem aj takú knížočku, že chuť žiť sa volá. Na mňa to uputalo presne, my už sme na tú tému inak načrtli, že tieto poruchy príjmu potravy sa týkajú aj športovcov. A ja sa idem opýtať, či sa týkajú, keďže ty určite vieš a spolupracuješ s rôznymi mladými ľuďmi, ktorí sa obracajú s prozbami na vás aj chlapcov. Lebo niekto by povedal možno, že viac menej sa týkajú dievčat, že ako sú na tom chlapci. Určite poruchy príjmu potravy sa týkajú aj devčat, aj žien, aj mužov, aj chlapcov. A aj u nás v rámci Chučiť máme viacero klientov, aj napríklad v dlhodobom poradenstve. O, sú to aj chelani, ktorí sú deti, alebo respektíve dospievajúci, že od tých 12 rokov. Tým, že my nepracujeme úplne že s malými detičkami, ale skôr s tými tínedžermi, takže od 12 rokov a staršími ale sú tam aj napríklad dospelí muži, muži po 30. Um, podľa mňa v tomto, alebo vo všeobecnosti, podľa mňa v psychickom zdraví tí muži čelia proste stigme. Um, hovoria o tom aj tie štatistiky. Jednako um, sú tu nejaké tie rodové stereotypy, ktoré tlačia proste tých mužov viac do toho, aby um, je priateľnejšie, keď je muž agresívny, než keď plače, čo je pomerne dosť smutné. Potom to hovoria aj o tom, že napríklad viac mužov si ročne siahne na život než žien. Takže je tam proste ten, taká veľká stigma, že by mali proste chodiť na terapiu alebo proste pracovať s tými emóciami, vyhľadať tú pomoc. A vnímam to aj pri tých poruchách príjmu potravy, že tým, že sú vnímané ako ženské ochorenie, tak to, že má chlapec mentálnu anorexiu, je niekedy ťažké prijať, niekedy zo strany tých rodičov, častokrát zo strany aj tých mladých mužov a častokrát zo strany tej spoločnosti. Ešte keby som tam mala nejak teda prihodiť nejakú štatistiku, tak približne 3 štvrtina ľudí s poruchami príjmu potravy sú dievčatá a ženy a tí 25% a štvrtina sú chlapci a muži. A tam teda môže patriť aj napríklad diagnóz záchvatového predania, aj anorexia, aj bulímia. A čo trápi napríklad ich oproti tým ženám, by som povedala, teda čo mne napadá, že žena väčšinou chce asi vyzerať dobre, preto má pocit, že stále nedostatočne štíhla. Ten chlap by práve, že naopak chcel vyzerať čím, viac, čím väčší, tým lepšie. Tak čo je u nich ten dôvod? No, um, ono určite to súvisí s takým opäť tým kontextom toho tlaku tej spoločnosti s tými tzv. rodovými stereotypmi, že od ženy sa naozaj očakáva, že bude taká emocionálna a submisívna, takže aj to telo má byť také štíhle, ale zároveň sexy a atraktívne pre to opačné pohlavie. Takže preto aj ženy... A zároveň od žien sa tak nejak očakáva, že my budeme riešiť proste to, ako vyzeráme. Ideme napríklad do, do drogérie, tiež tam Vidíme v podstate o, o, veľké regály s dekoratívnou kozmetikou. Bola aj napríklad taký prieskum, že o, ľudia viac dôverujú ženám, ktoré sú upravené a splňajú nejaké tie štandardy. Proste od žien my naozaj očakávame, že to budú riešiť. Takže u mužov je to skôr zamerané na to, že muž by mal byť silný, hej, viac taký agresívny, mať veci pod kontrolou, takže aj to mužské telo má byť funkčné keď si len všimneme, ja neviem, rôzne reklamy, kľudne zase na nejakú voňavku alebo spodné prádlo, tak ako tí muži vyzerajú. No, sú proste svalnatí, sú, sú, vypracovaní. Takže napríklad u mužov tiež môžeme si všímať, že je ochorenie s názvom bigorexia, čo je taká tá reverzná anorexia, kedy sa človek necíti byť dosť, teda keď sa cíti byť príliš slabý, tenký a túži sa vypracovať. Zase muži častejšie zneužívajú napríklad anabolické steroidy, tie zase prekračujú tú zdravú mieru. A prípadne, keď to trošku možno pejoratívne poviem, tak možno, že viacerí z nás poznáme takých tých fitkových chlapcov, ktorí túžia proste mať tie veľké svaly a stále sa cítia, že nie sú dosť a keď sa im zavrú posilovne, tak sú proste z toho veľmi úzkostní a nervózni a musia si odcvičiť. Takže je tu aj takýto tlak a môžeme ho teda u mužov a chlapcov pozorovať viac než u dievčat a u žien. Ale to neznamená, že muži nemajú ako keby aj tú tendenciu o, ísť do tej štíhlosti, ako to napríklad vidíme aj pri chlapcoch a mužov s mentálnou anorexiou a tam sa to napríklad deje. Mm -hmm. Čo ešte nájdeme v tejto knihe? Povedzme tak, že napríklad kto by sa hambil, bál alebo možno nemal odvahu kontaktovať vás, teda chuť žiť prostredníctvom projektu, ale možno si chcel prečítať knihu, nájde možno nejakým spôsobom pomoc aj v nej to, čo teda hovoria ľudia, ktorí ju čítali, je, že tá knižka im dokáže približiť, čo si taký človek s poruchou príjmu potravy prežíva. Je to v podstate spísaný ten môj taký krátky príbeh života s mentálnou anorexiou, kde som sa snažila primárne približiť napríklad toho vnútorného kritika, tie myšlienky, ktorým proste človek a tie úzkosti, ktorým čelí. Takže napríklad je to veľmi dobrá knižka pre rodičov, ktorí dokážu pochopiť, čo sa deje s ich dieťaťom, ale zároveň sa tam nájdú aj chlapci a dievčatá, ktorí si napríklad tou mentálnou anorexiou prechádzajú. A sú tam aj štyri zaujímavé rozhovory, aj napríklad so psychiatričkou Maťkou Pauliniovou, ktorá tak nejak opisuje aj ten priebeh tej liečby. Takže tá knižka je podľa mňa takým fajn usmernením a približením toho života človeka s poruchou príjmu potravy. Uhum. Ja som zrovna, je tu aj záver, aj my by sme mali ísť teda k záveru len kvôli času, lebo inak by som sa s tebou rozprávala, lebo to je myšlienka na záver, čo mi pomáha. Tak ja by som na záver možno nechala slovo tebe, že čo by si odkázala tým možno ľuďom, ktorí či už tým trpia, alebo možno práve naopak tým, ktorí by chceli niekomu pomôcť, o kom vedia, že by sa mu malo pomôcť. Určite je podľa mňa kľúčová myšlienka, že každý má nádej uzdraviť sa z poruch príjmu potravy, pretože koluje aj taký mýtus, že vlastne je to ochorenie do konca života, že vlastne nikdy sa z toho človek úplne nedostane a je veľmi frustrujúce liečiť sa z niečoho, z čoho sa nikdy neviete vyriečiť. Takže myslím si, že a nechcem sa stavať do tej pozície, ale myslím si, že aj ten môj príbeh a príbeh naozaj, že stoviek ľudí, ďalších ľudí, tisícov ďalších ľudí, ktorí sa z toho dokázali uzdraviť, hovorí o tom, že je možné sa uzdraviť. A hlavne, aby sa ľudia, či už ktorí majú niekoho v okolí, alebo aj tí sami, čo, čo si myslia, že môžu trpieť alebo trpia týmto ochorením, by sa nebali vyhľadať pomoc. Nie je to ani hamba, ani slabosť, ani zlyhanie, ale je to naozaj cesta k zvýšeniu kvality toho života. Budeme sa cítiť slobodnejší, šťastnejší a žiť o mnoho naplnenejší život než tomu ochorení, ktoré nám proste nikdy neprinesie, to, po čom tak veľmi túžime. Ja ti ďakujem, že si prišla, prijala moje pozvanie, ale aj to, že takto bezprostredne a vlastne bez problémov nemáš problém o tom teda rozprávať, takže ti ďakujem. Veľmi pekne ďakujem za pozvanie. Anorexia a bulimia sú ochorenia, ktoré, s ktorými, ktorými v dnešnej dobe možno veľa ľudí nevie súperiť a malo by sem venovať pozornosť. Preto sme sa aj my dnes rozhodli venovať pozornosť tejto téme. A mojim hostom bola Valentína Sedileková, s ktorou sme sa o tom rozprávali. To zakladateľka slovenského projektu Chuť žiť.